Čaute ľudia, dneska vítam u nového videa z Goro Garden. No, takže máme tu mango. Tipnite do komentárov, koľko tak bude stáť. Kto to tipne, tak ten musí mať u mňa odber za prvé. Za druhé mi musí napísať ešte do komentára, ako sa volá jeho meno, akože na tomto na Robloxe. A dám mu tohoto robota. Tohoto robota mu dám. Alebo mu dám dinosaura. Takže tipujte do komentárov. Tipujte. A hovorte mi svoje mená. Takže idem ho predať. Som zvedavý, za koľko ho predám. Za 566. Ale nemôžete podvádzať. Ten, kto bude podvádzať, tak ho diskvalifikujem. Takže po mne niečo chcel kamarát, nemohol som hovoriť. No. Toto mango skúsim predať. Dá to dačo gramov. Takže idem to predstaviť. Môj kamarát ide tu na záhradku. No, idem predať ďalšie mango. No, čo chceš o tom ja? Inventory, ty kokos, to je tiež akože máte inventory. Už to... Ale že toto mango stalo viacej. Môj kamarán. No, takže všetkých vás asi teraz zaujímalo, že čo mám. Mám kukunut, potom mám kaktus, potom mám kukuricu, potom mám tomáto, potom mám blueberry, potom mám strawberry, potom mám dinosaura, potom mám tuto oni, čo to je? Čo to je? Mrkvu, kurit, či čo to je? 3-krát ho mám, potom mám mango, potom mám kaktus, potom mám... Čakaj, to som asi hovoril, že mám už kaktus, nevadí. Ďalší kokonát. No, ktorý mi tu rastie. Prosím, nech je update taký. Nech je taký update, aby bola hen taká. Čo to je? Neviem. No. Každý tu máš kaktus. A ináč, tipnite do komentárov, koľko ja mám peňazí. Tipnite. Ja vám to aj takto ukážem, že toto skúsite tipnúť číslo. Skúste ho tipnúť. Doho tipie. Už som hovoril, čo musí mať. Ináč idem si asi kúpiť vajco. Ako peta. Ináč, dajte mi prosím vás odber. Stane sa dostať 20 odberateľom, keď ich dosahnem. Tak vám budem točiť cringe videa, budem točiť viacej na YouTube, lebo teraz od toho 13. júla som netočil vlastne, čo ja vím, tak 5-6 dní, neviem koľko. Netočil som veľa až do augusta, do 11. Keď neprišiel môj kamarát z Grécka, ináč má grécke meno, uhadnite aké. No a kúknite sa na ten short, čo som vydal naposledy. No hento, čo som hovoril, že bolo to hen také. Ale toho kamaráda, čo keď on bude dať čo hovoriť, on je taký... Uvidíte, on bude hneď prvý. Tak jeho nepočúvajte, jeho slova nepočúvajte. Zaspíte si uči, lebo jak on hovorí, tak jeho mama sa to nemôže dozvedieť na internete, akože. Takže viete, čo máte urobiť. No a teraz ideme si pozrieť petov, akých môže mať.
A nebudem si kúpovať zase veľkých, drahých. Lebo však, na čo? No, idem na svoju záhradku, ale uhadnite na čom hrám, či hrám na PS-ku, alebo na počítači, alebo na telefóne. Uhadnite. Ten, kto to uhádne, tak je najväčší sigma, ale musí mať odo mňa odber. Takže musíte dať odber. Ja asi si budem robiť aj kanál aj na Instagrame, aj na Facebooku. No, Facebook už mám, ale tak Instagram ešte nemám. Ináč, tieto posledné nejak má byť teplo, tak tí Slováci, ktorí bývate v Horných Lefantovciach, tak 12. júla, nie júla, ale takého, čo ja vím, 27. sa tam bude konať party. Ten, kto bude mať odo mňa odber a že bude mať zakliknutý aj zvonček, aj like bude mať u mňa na videu, tak tomu dám takú blbosť, neviem čo, môj merch napríklad, čo ja vydám. Tak teším sa. Dojdite aj tí, čo bývate v Prahe, mi to je jedno, že všetci dojdite hlavne, dojdite prosím vás. Bude sa to konať 21. Ale dojdite prosím vás a dávajte odbery a lajky. Dobre? Dávajte ich prosím vás, lebo ja mám iba, neviem, 12-13. No, kamarát si povie niečo chcel, tak musel som byť ticho. Tomáš, čo si to vypestoval? Jaký kruh? Čo si to vypestoval? Ináč ty si mysleli, koho máte z rodiny Tomáša, tak nie. Nezverejnil som jeho meno. Je to Fačkovec. Takže Tomáš Fačkovec to je. Nie je to nikto iný, OK? Takže nemusíte sa báť, že som zverejnil vaše dieťa, keď to pozráte dospelí. Ja nezverejnil. No a teraz sa presunieme zase ku mne. Tomáš, čo si kúpil? A čo si kúpil ešte mrkevy? Tomáš? Ináč, on za to nerozpráva, lebo nemôže, mu to mama zakázala. Takže viete, čo mám robiť. Ja musím iba sám toto hovoriť. Nemôže on. Nemôže. Takže chápete, hádam. Teraz ideme brať týchto, čo som mal mutáciu. No, lebo ten, kto vedel, kto sa joinol, ako koho mám za frienda a joinol sa, tak bola strašná apokalypsa. Vybuchli hen tí roboti a sú to strašne vzácni petovia. Takže no, neviem. A môj kamarát sa ináč volá mu, nepridávajte si ho v žiadnom prípade, lebo jeho mama sa tak naštve, ja mu to nechce, že hádam, lebo mňa zabije potom, inak by som netočil na YouTube. No. Takže tento Tomáš, on sa volá Moon, ja neviem z akého dôvodu, lebo milujem Migmin Moona. Nemiluješ Migmin Moona. Kým je hlavou, že áno. No a neviem, čo predávajú tunak. Let's use Garshop. Tak Garshop. Honey.
Iba za 10, čo to je? Čo je to tak pomaly? Komu to vážne? Akože, kto by platil viacej ako za Burning Boot? Vysvetli mi to niekto. Píšte do komentárov, že Leo si bro. Prosím, píšte to. Ináč, chcel som vás nehať prekvapiť, že mám grécké meno a tak už viete, aké mám meno. Teraz som vám to zverejnil. Leonard Leonidas. Grécké meno. Ináč Tomáš ten bol v Grécku. Takže a teraz pôjde asi do Bratislavy. No takže tí, ktorí si mysleli, že dneska je u mňa Tomáš, nie, není. Takže není u mňa, není. Tí, ktorí ste si to mysleli teraz. A to, čo on hovoril, že nemôže hovoriť, to on všetko hovoril o minulajšom roku, nie o teraz. Takže kto si myslel, že som to hovoril dneska, takže u mňa dneska, nie.